Dobrý deň, priatelia. Dnes si povieme niečo na tému makrolónové kryty, ktoré vyrábame vo firme Tuma Invest SRO v Bánovciach nad Vebravou pre našich zákazníkov, ktorým predávame palmy. Makrolónové kryty sa stali dnes potrebou najmä pre palmy, ktoré sú menej odolné a palmy, ktoré sú cenovo drahšie. Makrolónové kryty v podstate u nás sa vyrábajú ako kusová výroba. Jeden kryt trvá zhruba 1 týždeň a robíme rôzne druhy krytov pre zákazníkov. Základným parametrom zrejme u všetkých krytov je kvalita výrobku z pohľadu na tepelné straty, to znamená izoláciu, a následne na možnosť odvetrania krytu, ktoré je veľmi dôležité i v zimných mesiacoch, v čase, keď nám vyjde slniečko. Naše makrolónové kryty vyrábame z polykarbonátu o hrúbke 10 mm. V podstate sú to všetky steny polykarbonátové, 4 kusy a strop, respektíve kryt, striežka, ktorá sa celá otvára na všetkých krytoch a je v hrúbke 16 mm vo viacerých komorách. Technológia výroby krytov bola postupne vylepšovaná, inovovaná. Až za niekoľko rokov, asi 8 rokov ich vyrábame, sme dospeli celkom úspešne ku krytom, ktoré sa zaraďujú kvalitou medzi najlepšie na trhu, nielen na Slovensku. K jednotlivým detailom na krytoch v podstate tu vidíme atypický kryt o veľkosti 2x2 metre a výška 2,5 metra, ktorý má otváracie dvierka. Celý kryt, respektíve i ďalšie kryty vyrábame z KVH hranolov, ktoré sú ohoblované, napustené, naimpregnované a veľmi natesno, dôkladne zložené niekoľkými skrutkami. Výhoda tohto systému spočíva v tom, že hlavne štandardné kryty, nie tieto atypy, sme schopní, respektíve zákazník si je schopný ich postaviť do 5 minút a takisto demontovať do 5 minút. Je to obrovská výhoda, nakoľko celý kryt pozostáva z 5 dielov, to sú jednotlivé steny plus vrchný kryt a ide to veľmi rýchlo. Stačí vám k tomu uťahovačka nastavená na číslo 10. To je veľmi dôležité, aby ste zbytočne nepretiahli závity a nepoškodili si vnútorné ľavicové šroby, ktoré slúžia niekoľko rokov. Naše kryty sú k rastlinám dodávané skutočne na niekoľko rokov. Máme kryt, ktorý nám slúži zatiaľ po celú dobu výroby 8 rokov a predpokladáme, že minimálna životnosť je tam nie len 10 rokov, ale i viac. Celé to spočíva na tom, ako zákazník narába s krytmi a ako ich uskladní. Kryty sú, ako som povedal, konštrukčne z dreva, je to kvôli izolácii, tá izolácia je skutočne najkvalitnejšia a v prípade, že kryt obsahuje aj dvierka, čo v tomto prípade bolo potrebné, tieto kryty v podstate atypické vo veľkosti 2 metre x 2 metre v podstate už vyžadujú takéto dvierka, tak dvierka robíme z hliníku. Hliník je z dôvodu, aby čo najpresnejšie doliehali dvierka k rámu a zároveň ten rám máme utesnený tesnením. To znamená, veľmi veľký význam prikladáme k tepelnej izolácii a tepelným stratám, aby teplo, ktoré vyrobíme v krytoch s priamym ohrevom, bolo čo najúspornejšie. Horná časť odvetrania je riešená spôsobom vikíru, ktorý je otvárateľný a zas v spodnej časti si ho zasekneme a zavrieme krídlovými matičkami. Prejdem k štandardnému krytu. Jedná sa o kryt
o veľkosti 110x110x3 metre. Tento kryt obsahuje dve vetracie okná. Štandardné kryty dvierka veľké nemajú. Nie je to potreba. Inováciou sme otvory zväčšili na 30 cm, takže je do nich umiestniť možné aj väčšie, respektíve malé priamo výhrevné telesá. Otvory sú samozrejme tesnené zámkami, takže sú veľmi tesné a nedochádza tam k úniku. Horná časť je riešená štandardne, tak ako u atypického krytu. Variabilita týchto krytov spočíva v tom, že vyrábame rozmer od 80, 100, 110, 130 až do 200 cm a výška od 1 metra až do 5 metrov. Veľmi dôležité je, že v prípade, že máte rastliny vysoké a prerastie vám daný kryt, sme schopní vám ponúknuť modulárne nadstavenie krytu od 1 do 3 metrov. Takže v skutku vysoké kryty u nás je možné postaviť až do výšky 8 metrov. Tieto variabilné kryty v podstate sú zaujímavé hlavne u rastlín, ktoré vám rastú rýchlo. Sú to Washingtonie, sú to rôzne Fenixy a ďalšie rastliny, ktoré vám prerastú kryt. Jednotlivé kryty aj v tomto prípade samozrejme je tu aj vetracie okienko, preto aby pokiaľ potrebujete menej vetrania, aby nebolo nutné otvárať hlavné dvierka. Ponúkame aj nadštandardné možnosti pri výrobe krytu a to je odľahčenie strechy. Striežka, ktorá sa vlastne otvára manuálne, tak je už pomerne ťažká. U tohto krytu, hej, to je 2-metrový kryt, striežka má okolo 2,1 metra, takže už má svoju hmotnosť. Je delená, aby zaťaženie určitej vrstvy snehu vám nepoškodilo striežku, takže má už svoju hmotnosť. Takže na tejto striežke sme použili ako nadštandard už piesty, plynové piesty, ktoré nám odľahčujú striežku natoľko, že ide otvoriť akoby tak ľahko, ako by ani nemala žiadnu hmotnosť. U menších typov striešok toto nutné nie je, avšak je tu ďalšia možnosť. U tohto skleníčka, respektíve krytu 3-metrového, v podstate je možné ešte ísť po rebríku, ale sú kryty 4-metrové, 5-metrové, kde je už potreba robiť predĺžené ovládanie. Predĺžené ovládanie na tomto kryte vám neukážeme, ale je ho možné u nás si objednať za príplatok minimálny a je možné ovládať celý kryt do spodnej časti posúvom jednotlivých tiahil a zaistiť ich. Takže ponúkame aj predĺžené otváranie. Ďalšia možnosť, ktorú pripravujeme pre vás, je smart riešenie otvárania a zatvárania krytov. Smart riešenie je aktuálne pripravené k realizácii a bude ponúknuté vo forme elektromechanického otvárania hornej striežky. To znamená, že motorčekom budete ovládať hornú striežku cez aplikáciu a to isté v spodnej časti bude hranatý otvor, ktorý bude vo forme mechanického otvárania zdvihu možné otvoriť a zavrieť. Toto celé bude fungovať cez aplikáciu a smart formou bude možné ovládanie i na diaľku. Je to vhodné najmä z pohľadu, že bude možné si nastaviť snímanie teploty v kryte a podľa toho, ako vystúpi ráno teplota, vám skleník môže automaticky otvoriť a večer zavrieť bez vašej prítomnosti. Samozrejme, cez smart aplikáciu budete vidieť, že sa skleník otvoril alebo zavrel. Je potrebné upozorniť klientov našich, že na trhu medzičasom vznikajú rôzne firmy, ktoré amatérským spôsobom kopírujú naše technológie. Samozrejme, šikovní zákazníci si dokážu vyrobiť skleník sami. Nie je to v požadovanej kvalite, ako ho dostanete u nás,
nakoľko máme na našich dielniach formy, máme techniku, ktorou vyrábame a zabezpečenie tohto vybavenia by pre klienta, ktorý si chce vyrobiť skleník v takejto kvalite, znamenalo oveľa vyššie náklady ako cena materiálu, výroby a podobne. Takže úspora je vždy na úkor kvality. K tomu, aby sme vás odlákali od týchto fejkov, respektíve vám umožnili poznať náš skleník, máme každý skleník označený našim logom a štítkom, kde máme naše kontakty, je to na striežke skleníka a takisto každý jeden blok skleníka máme vypálený našim logom, tiež s označením skleníkov a to isté nájdete aj na každom jednom bloku vnútornej strany skleníka, kde poznáte, že diely sú naše. Samozrejme, urobili sme to z dôvodu, že tie rôzne fejky, ktoré sa objavujú na trhu, nespĺňajú parametre izolačné a v podstate tie skleničky zďaleka sa nemôžu rovnať kvalite, ktorá je overená rokmi a praxou u nás. Na záver snáď len vám popriať úspešné prezimovanie rastlín stredomorských, čo je najdôležitejšie u týchto rastlín. A v prípade vášho záujmu si kliknite na náš web www.palmy-cicasy.sk. Ďakujem. Na budúce budem vás doprevádzať videom so smart technológiou.